Nahrávaš? No. Čaute, toto je Charles Dickens, a.k.a. Shy Chickens. A toto je Sluda, a.k.a. Ludo. A nachádzame sa v meste snov, vo svetlách neónov, v Trnave. V cudzom meste, teda vo vlastnom meste, čiak. A ideme do Billy. Prečo ideme do Billy? Zaparkovať. Kokos. Není to ďaleko, asi 5 minút. To teda není tvoje mesto, potom ty nie, že sa zaparkoval. Tam je bližšie. Není to moc bližšie, to je hneď tu. Sme v Trnave. Viac vám nepoviem! Hlavne to musíme niekam dostať, lebo som sa stratil. Aj keď som sa v tomto meste narodil. Ale neviem, kde mám zaparkovať. Trnava. Inak toto je oficiálny kaderník Shy Chickens. Hey, Igor Novosad. A zároveň aj amatérsky urológ Shy Chickens. Potrebujeme prehliadky občas. A aj falošný kamarát Shy Chickens. Takisto. Ono falošné úsmevy, ak sa osranou rukou vítajú. Falošné úsmevy sa vítajú osranou rukou. A tu je McDonald, tu sa pojeme nazvať za chvíľu. McDonald. Ale dobre fruteroš freše, dobre ideš. Dobre si na diete. Ty tlstý Peter. Nedá sa, proste. 0,1 tonový vážiaci Peter Popluhár. Metrak. A.k.a. Paťo Popluhár. Sunary tlačí do hlavy. Jebe sunary do seba. Ne, však čo? Vypni to už, chodci. Vypni to už!